Vítajte na 5007. dni na traume. Naši traumári už aj zabudli na svoje predchádzajúce životy. Poďme sa na nich pozrieť, čo asi práve robia. A tu už prichádza traumárska ikona Fetka. Do piče, zase budem smeniť odtiaľto. Kurva, keď to niekto videl. Ahojte, traumári. Čau. Čau, Feťuš. Skoro sme tu pobreli. To mi stačilo? Menej fyzického kontaktu. Kurva, skoro som dostala ebolu. Takže traumári, mám pre vás ďalšiu úlohu. Vašou úlohou, traumári, bude nájsť jednu nezvyčajnú vec schovanú tu v chotári. V tej veci bude schovaná ďalšia indícia. Často splnenie tejto úlohy máte, kým sa nevrátim. Že vraj pláčková má najväčšie a to nevideli moje. A to sú prirodzené. Hodil by sa ten potkať lepšie s ryžou alebo zemiakmi? Kutikula, horná epiderma a prieduchy? Svoj čas. Keby mi aspoň dobre platia, ty kokso. Na čo som to ryti odišla z Telerána? Tak ako vôbec som nepochopil, čo vyprávala. Ako som dúfala, že budú to dôležité veci ako fénik na vlasy, maska, kondicionér. Ako nezáleží na vzhľade, ale to, čo máš vo vnútri. A môžete začať? Teraz. Do piče? Ja si ich asi dostanem rakovinu, kurva. Traumári majú pred sebou neľahkú úlohu. Nájsť tento kufrík, ktorý je takmer neviditeľne skrytý v chotári. Ako sa im asi bude dariť? Usilovní traumári vytrvalo pátrajú a napínajú všetky svoje sily preto, aby splnili úlohu. Počkaj, však nemôže to byť toto, či? Tak to piče, všetku prácu tu odvádzam ja, hej? Ja si tú kožu idem zodrať. Oni sa tam váľajú, prasatá slizké. Včunky si tam váľajú, len kvôli mne. Sme to doteraz prežili, hej? Pozrite. To je kamer. Tak keď to tak schovajú dikmore, že sa to nedá vidieť, tak jak to mám nájsť, nie? A teraz ako... Čo s tým máme akože my robiť? Ako môžeme vidieť, do záberu sa znova vtiera Fetka, ktorá neustále znižuje svoje pracovné nároky a preto sa tu musí baviť s takouto spodinou. Takže traumári, to čo je za zvieratko? Takže traumári, vyriešili ste svoju úlohu. Ne. Bože môj. Skúsili ste ho otvoriť? Aj. Neodvláčim, však to kam mám brať toto? Zober si to. Da, to máš ty. Gačovka.
Drahí traumári, Toto je vaša prvá indícia. Získate ju, ak vyriešite jednu z nasledujúcich úloh. Aby sme to spravili jednoduchšie, môžete si vybrať ktorú. Prvá úloha, 2+2 rovná sa otáznik. Tak ja také nepoznám. Ja poznám také, že 4x4, to je pri lietadlách, tuším. Adam má 4 738 921 jablok. Ivan si kúpil 60 pí hrušiek a kyselina hexafluorohlinitán sodná redoxuje s manganistanom draselným za vzniku argentia, koľko červených krviniek sa transportuje z ribózov do appendixu. Výsledok pričítajte k rovnici. tak ako teda vidíte, milí traumári, musíte vyriešiť jednu z daných úloh, ktorú si vyberiete. Jedna alebo dva? Dva je väčšie. Dva. Dva. Tak to prvé, čo bolo, to som jak živ nevedel, že čo to je. Tak ja sa tu zás najviac namakam, ne? Prídem si z mesta a oni sedlač nič. Do čomu blbia? A ja som tu ženská, dovozaj do koča, ne? 4. Traumári majú ako vždy plné ruky zmysluplnej práce. Oh my god, Feťuš, ty čo tu? Čau. No tak traumári, povedzte mi, na čo ste to prišli? No tak, došiel som na správnu odpoveď. Podľa mňa je to dobré, že na čo som došiel. Ja už nemám k tomu čo povedať ja. No tak, Fetka, prišli sme na to, že odpoveďou je červená paprika. Červená paprika. Kuro to piče, toto už akože fakt nie je možné, aký sú sprostí. Tak toto už prekračuje všetky medze. Čítali ste almanach? Sama som ho písala. Tak teda nevadí, pretože za chvíľu príde pilný domajší hospodár. A dávam ďalšiu úlohu.